Pozor, Matúško, padá ti to pred nás. Hore ruky. Drž si stredringu zložte. Hore ruky, Matúško, hore ruky. Stredringu, Milo. Nenaháňaj ho, drž si stred. Pozor, Matúško, hore sa pred nás. Hore sa pred nás. Hore tu prednú ruku, Matúš. Ručky hore, nespáš sa, držím stredringu. Začína, otravuje to predno. Zadíjak tam už, Matúš. Na blízko poď, Matúško. Hore ruky. Tak, na blízko nechce, Matúš. Dobrý hák. Poď. Tak. Hojo. A podrž. Nevybije sa. Hore ruky, preč od lám, Vrácaš mu. Stop! Hore hlavy. Hore ruky. Poď, vybije sa, neuč. Hore ruky, hore tu prednú. Ruky, Miro, pozor na právo ruku dole. To je ono. A ešte predný ak tam má byť. To je ono. Matúško, vyskúšaj ten predný. A zdvíjači. Necúvam, nech on cúva. Ešte stredringu sa. To je ono. Vidíš? Predný ak. To je ono. Dobrá, Miro. Nenechaj sa odkútavať. To je nič. A poďme sa, Matúško, hore ruky. Vybije sa. Minúta do konca. Tak, otravujem ho s tou prednú. Bráda dole, ruku ľavú vrácaj hore. Tak, dole. Hore ruky, vydýcham. Pekne. Drž si tu prednú hore. To je on. Matúško, tu prednú hore, vyššie. To je on. Ruky vrácam. Preč od lán. To je on. Tak, pozor na tú prednú. 20 sekúnd do konca. Pozor na to. Poď. To je nič. Pekne, Matúško. Ruky hore. To je ona. A vidí to. Hore ruky, Matúško, tu prednú. To je ono. A ešte zadná tam hore. To je ono. Tak, to je ono. Pozor. Hore tu ruky drž. Hop. Jeho robiť. A stredringu, hore ruky, Matúško. To je ono. Výborný. To je ono. Vracaj tú prednú ruku. Ruky hore. Hore, Matúško, hore, tak. A otravuje si ho. To je ono. A preruš ho, Milo. To je ono, Matúško, pekne. Pozor, tak, pozor, hore drží. Hore drž tú prednú, Matúško. To je ono. Dávaj! Dvíjak! Ruku ľudí, hore ruky! Tak, a no spolu, dávaj! Dvíjak spolu! Vydýchaj, vyskáč, otravuj ho predno! Oj!
Pol kola za tebou! To je ono! Tá zadná tam prechádza! Hore ruky, predná, hore, hore, hore! To je ono! A zase ten spodok! Pekne! Veľná! Viac to zádno, Miro! A ruka hore! Miro, ruky hore! Poď, odpúšťam! Matúško, minútka do konca, poďme! Tak, dobre, ale pridaj káku dačo, minúta! Tak, pekne! A hýbem sa! Matúško, hýbem sa! Stred ringu, Miro, stred ringu! Uhyb údek, začni cez uhyb, Miro, cez uhyb začínaj! Nie všetko chytám, cez uhyb! Hore ruka tam Ruky vrácam, už sú ruky! To je ono! A znovu zopakujem, predný jak zadná! Poď, Zadná! poď, To je ono! To je ono! Zasíme ruke spodky! Pekne! Dobrý bihák! 30 sekúnd, 30! Matúško, vyskáčem si, hore ruky, vyskáčem, krásne! Hore ruky, hore tá Poď, predná! Miro, ešte urob záver! 20! Tak, dobre! Matúško, hore ruky! Záver kola, záver! 10! Uvoľni a dávaj viac úderov, Miro, uvoľni viac úderov! To je ono! Stop! Začiatok má. To je ono! Len si bodujem! Tak! To je ono! Tak! Len si bodujem! Ruky vyššie a začínam. 3-4 úderov. A stred stále! Tak, a drží si stred. Stop! Krok dozadu a boxuje. Matúško, výborne! Ruky hore a ide. Zústupu si ho, boduj! Tak, Len nič, hore ruky, hore! Pújdem nekoncúvať. To je ono! A ešte spodok! To je ono! Drž. Tak, a už ho nepúšť. ti to vychádza, Miro! Poď, Miro, a stred ringu drž. Nemôže ti ujsť. To je ono! To je nič, že toto... Hore tá predná ruka! To je ono! A ešte zadná tam mala! To je ono! Hore tá predná! A robíš! To je ono! Výborne! Výborne! Ruky hore! To je ono! Robí ho! Poď! Výborne! A neruštrujte, Miro, poď! Zadný zdvíjak cez krík! Zakrásil, Miro! Zadný zdvíjak, hore ruky! Minúta pol, to je ono! Presne tak! Hore ruky hore, nerob debilinu! Ale si boduje! To je ono! Tak, to je! Poď! Pracuj, ruky hore a pracuj! A dávaj! Výborne! Minúta, Miro! Poď! Tak! Viac úderov, Miro! Matúško, nerobíme! A nepúsť ho z rohu! Do stredu, Boave, do stredu ringu choď! To je ona! Poď! Matúš, záver! To je ono! Boduj si ho prednou, poď! Hore tá ruka, hore! Dávaj, ruky hore! To je ono, Miro! Následovne 2 ku 1
Modrý roh Miroslav Šmager.